Naša značka Šato Topolčianky v roku 1933 datujeme, kedy bola oficiálne zaregistrovaná ako ochranná známka alebo historická ochranná známka a odtedy vlastne sa začala písať ten náš príbeh. Zámok Topolčianky bol letným sídlom prezidenta prvej Československej republiky Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý v tejto obci vždy počas letných prázdnin býval a tomuto vínu prinieslo aj teda tú patričnú slávu. Možno tá modernejšia éra značky zase začína okolo roku 1993, kedy vlastne tá značka Šato Topolčianky bola znova obnovená 4 slovenskými majiteľmi, ktorí toto vinárstvo odkúpili. Nitriansky vinohradnícky región je určite zaujímavý svojou verzatilitou a mikroklímou. Jednak je tu rôzne zloženie tých pôd. Ideme od piesočnatej, ktorá je veľmi dobrá pre rôzne aromatické odrody, až po takú ťažšiu ilovitú, ktorú máme napríklad aj tu priamo v Topolčiankach, ktorá je zase vhodná na také plnšie modré odrody, napríklad aj slovenské novošľachtence ako Dunaj, ktorý je naozaj momentálne takou našou hrdosťou. Naše vinárstvo obospodaruje momentálne zhruba 720 hektárov, ktorých vyprodukujeme zhruba 9 miliónov fliaš vína ročne. Topolčianky sú pomerne bohaté, čo sa týka turizmu. Určite by som odporúčal navštíviť zámok Topolčianky, ktorý má za sebou veľmi peknú históriu, takisto mimo tých svojich hotelových kapacít ponúka aj veľmi pekné múzeum. Nedaleko je aj ďalší arboretum Líňany. Chcel by som teda týmto pozvať všetkých vínomilcov k nám do vinárstva, aby prišli, ako sa hovorí, najlepšie víno vždy chutí priamo u vinára, priamo v tej pivnici a aby zažili ten génius loci Topolčianok, ktorý je naozaj čarovný.